Je to na túto tému, čo je poézia, prečo píšeme. Prečo sa práve teraz človečia, až je to zázrak, tak vzrušujúco dotýkam reklamným perom od súkromného maséra, cudne bieleho papiera. Prečo predtým a prečo aj potom? Prečo chodím po špičkách pri zážitku uvedomenia? Kto mi pošepkal anielsky, až je to zázračné, že poézia je aj dôkaz, že odkaz z nebies existuje, spôsob, ako zbadať lásku tam, kde máme strach ju vidieť. Kto svojou optikou vidí, kde to slovo vyklíči a kde je možnosť poznať stránky po ovoci. Po zážitku uvedomenia mám na miskách váh softvéry mojej duše, z jednej strany svet a z druhej to, čo chýba.